Vítam v novom videjku. Toto je taký mini vlog, sa dá nazvať. Lebo jak som videl, tak vás bavia u mňa proste zvonka videa. Takže asi budem natáčať zvonku videa a štvrtok má snežiť. Takže kontentu bude jak duj content. Čo sa deje? Prečo sa to tu celé trase? Čo sa tu deje? Hej, počul si o tej súťaži o 500 V-Bucksov? Ešte nie? Poďme sa na ňu kúkať. Poďme sa na to tu. Takže súťaž bude prebiehať 24.12. a s Meteom... Konečne je tu Jajko. Čaute, Dick. A on vloguje. Kúkrite, Dick. Dobrý deň. Takže 24. bude súťaž o 500 V-Bucksov. 500 V-Bucksov. Áno, už aj Meteo tam už hovorí, že o 500 V-Bucksov bude súťaž. Vy ste prežili, vy ste stali a to padli ľudia. Ono prší! Prší, poprchám, one. Zdrhaj. Torna. Poprcha? No tak aj. Ideme domov. Poprchá, ja nemôžem utekať. Dočkaj. Pani, utekaj. Nemôžeme cvičiť. To jak fučí! Úplne ma zhodilo. Tak fučí, dámy a pánové. Úplne prší. Čakaj! Neutekaj. Takže Poprchaj ešte. ideme domov. Fučí tu strašne. Hej, fučí. Normálne tu hapám. Tak tu fučí. Naspäť ale k tej súťaži. My ideme domov. My nemôžeme. Prepáčte. Tento vlog bol taký menší. Takže naspäť tej súťaži. Naspäť tej súťaži. No, ja s Meteom Chcel by som vám povedať k tej... Čaute. budeme... Hýbaj dopredu. Tak to neviem počuť. No, takže... Musím počkať chvíľu. Strašne tu fučí. Vo Fortnite o 500 V-Bucksov, áno. Kto vie o tej súťaži, tak vie, ale kto o nej nevie. No, takže naspäť 500 V-Bucksom a... Takže naspäť 500 V-Bucksov. O tej súťaži. Tak počkaj. Takže k tej súťaži 500 V-Bucksov budem rozdávať. Ja a stávame mapu, že? No áno, stávame mapu. Budú tam budete sa tam závodiť s golfovými vozičkami a fashion show. Sú tam nejaké secrety, doporučujem ich nájsť, lebo sú tam dve trofeje za 50 bodov a za 40 bodov. Ide auto, chod na bok. Takže doporučujem toto. No, my dávame mapu a tam budú také mininy. Napríklad tam bude tam nové jednotky na záver, ale poďme na začiatku. Na začiatku bude fashion show. Áno, bude fashion show. Potom budú tam s vozíkmi, golfovými vozíkmi závody a na konci budú PvPčka. Ešte tam niečo pridáme a sú tam secrety. 100 bodov je maximálny počet a jedna je za 50 a jedna za 40. Moja je... Neviem, či ho bolo počuť dobre, lebo ja to nechcem proste hovoriť teraz, lebo ja skoro vidím, že moja iba pomáha stavať mapu. Áno. A dajte tutok na... A tento chlapček, môj kamarát, chce 40 odberateľov.
Takže keby to dáte, to budete najlepšia komunita na svete aj. Že dáte mi 10. Ale späť teraz k videu, hej? Už súťaži nie. Už aj ale aj tak už to bolo, lebo dneska ešte ide do možno vám Meteo. No, takže máme ešte tajný kanál, ktorý vám nepovieme. Áno, máme tajný kanál, ktorý vám nepovieme. To jak sa ruší? To čo je? Ale začiatku. Dobre. Takže, a nepoviem, si pada, možno vás teraz oslepo. Začína pršať a my trošku asi ideme rýchlejšie domov. No a ešte máme ten tajný kanál. On vám povie. Máme tajný kanál, že futbalisti, vlogéri. Hej, není dostupný, nemôžete dať tam ani odber, ani tak, musíme ho ešte sprístupniť. A keď môžem cvičiť, tak lebo potom tam natočíme on video. Ešte nemôže cvičiť, on bol chorý. Takže, áno. Takže za 2 týždne. No, asi za taký mesiac, 2 týždne. Tak nejak. A čo sme chceli ešte povedať? No, a tešte sa na Vianoce, hej, aj na Mikuláša. A štvrtok bude snežiť, to tam ešte povedz. Áno, štvrtok bude snežiť. Ja vám dneska dám na short, že jak bude snežiť, ja vám iba screen recordám. A dajte nám full Instagram. Ja prídem k sebe domov. Ja si počkám, keď tam dáš na odber a like. Ja si kľudne počkám. Už si dal? Aj like? Čakáme len na teba, mne uteče. Aj follow. Takže dajte na toto video najviac lajkov a najviac zhliadnutí. Pošlite to kľudne aj do Ameriky. Hej. Takže zatiaľ. Čus! Pozdrav do môjho. Čaute. Takže čusa.